Transkulturálne ošetrovateľstvo. Pojem transkulturálne ošetrovateľstvo zahŕňa schopnosť zdravotnej sestry zohľadňovať kultúrne pozadie pacienta, vrátanie jeho presvedčení, hodnôt, náboženstva, životného štýlu a rodinnej anamnézy. Transkulturálne ošetrovateľstvo je špecializovaná oblasť porozumenia a poskytovania kultúrne kompetentnej starostlivosti ľuďom z rôzneho kultúrneho prostredia. Transkultúrne ošetrovateľstvo sa prvýkrát objavilo ako oblasť štúdia a praxe v polovici 50. rokov 20. storočia na čele s doktorkou Madeleine Leiningerovou. Leiningerová, registrovaná zdravotná sestra, rozvinula teóriu transkultúrneho ošetrovateľstva, známu aj ako teória kultúrnej starostlivosti. 3 základné princípy, ktoré by podľa Leiningerovej mali sestry dodržiavať, aby dosiahli kultúrne citlivú starostlivosť sú: zachovanie alebo udržiavanie kultúry. Zdravotné sestry pracujú s pacientmi na zachovaní ich kultúrnych hodnôt v kontexte poskytovania zdravotnej starostlivosti. Prispôsobenie alebo vyjednávanie kultúrnej starostlivosti. Zdravotné sestry pracujú s pacientmi na prispôsobení ich kultúrnych presvedčení alebo hodnôt plánu starostlivosti v záujme dosiahnutia pozitívneho zdravotného výsledku. Prepracovanie alebo reštrukturalizácia kultúrnej starostlivosti. Zdravotné sestry pracujú s pacientmi na preskupení, zmene alebo úprave ich spôsobu života s cieľom zlepšiť ich zdravotný stav, pričom stále rešpektujú kultúrne hodnoty a presvedčenia pacientov. Prístup k zdravotnej starostlivosti vo vidieckych oblastiach. Podľa sčítania ľudu v roku 2010 žilo vo vidieckych oblastiach USA približne 60 miliónov ľudí, zhruba 20% krajiny, podľa údajov Úradu pre sčítanie ľudu USA. V dôsledku rôznych faktorov čelia obyvatelia vidieckych a odľahlých oblastí vo všeobecnosti väčším prekážkam v prístupe k zdravotnej starostlivosti ako obyvatelia mestských oblastí. Avšak aj keď sú zdravotnícke služby stabilné, obyvatelia týchto oblastí sa môžu stretnúť s inými problémami, ktoré ovplyvňujú ich prístup k ním, ako napríklad finančné prostriedky. Nedostatok zdravotného poistenia alebo iných prostriedkov môže obmedziť schopnosť obyvateľov platiť za zdravotnícke služby. Podľa zistení správy nadácie Roberta Wooda Johnsona z roku 2019 45% dospelých vo vidieckych oblastiach Ameriky uviedlo, že si nemôžu dovoliť potrebnú zdravotnú starostlivosť. Vzdialenosť. Spoľahlivá doprava môže byť problémom v vidieckych a odľahlých oblastiach, kde sú zdravotnícke zariadenia ďaleko. 23% respondentov uviedlo, že im to bráni v prístupe k potrebným službám. Pacienti môžu mať tiež obmedzené možnosti čerpať si voľnosť práce. Komunikácia. Pacientom, najmä tým, ktorí neovládajú miestny jazyk alebo majú nízku zdravotnú gramotnosť, môže chýbať sebavedomie pri komunikácii s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti. Dôvera. Pacienti v týchto oblastiach sa môžu obávať ohrozenia svojho súkromia využívaním zdravotníckych služieb. Dôležitosť sestier. Zdravotné sestry sú nevyhnutné pre premosťovanie kultúrnych rozdielov a nerovností v oblasti zdravia, ktoré môžu spôsobiť. V mnohých vidieckých a odľahlých komunitách, kde je prístup k zdravotníckym službám obmedzený, sú zdravotné sestry často poskytovateľmi primárnej starostlivosti. Aby sestry poskytovali kultúrne citlivú starostlivosť, môžu použiť niekoľko relatívne jednoduchých postupov vrátane nasledujúcich. Zdravotné sestry by mali rozumieť preferovanému spôsobu komunikácie svojich pacientov a v prípade potreby zabezpečiť tlmočníka. Zdravotné sestry by si mali byť vedomé dôležitosti neverbálnej komunikácie a toho, ako sa môže v rôznych kultúrach výrazne líšiť. Súčasťou kulturologického vyšetrenia môže byť skúmanie duchovných alebo náboženských praktík, stravovacích hľadísk a kultúrnych noriem, ktoré môžu ovplyvniť zdravotný stav pacienta. Výhody kultúrne kompetentnej zdravotnej starostlivosti. Hlavným cieľom je znížiť rozdiely v zdravotnom stave medzi pacientmi z rôzneho prostredia a pomôcť zvýšiť prístup k zdravotnej starostlivosti pre všetkých. Zdravotné benefity. Úsilím o minimalizáciu rozdielov môže kultúrne kompetentná starostlivosť v konečnom dôsledku zlepšiť zdravie pacientov, môže zvýšiť angažovanosť pacientov, znížiť lekárske chyby a ďalšie. Finančné výhody. Môže zlepšiť efektívnosť zdravotníckych služieb, znížiť náklady na lekárskú starostlivosť pre poskytovateľov, ako aj minimalizovať riziko súdnych sporov o zanedbanie lekárskej starostlivosti v dôsledku nesprávnej diagnózy a lekárskych chýb. Sociálne benefity. Precvičovanie kultúrnej citlivosti tiež pomáha zvýšiť dôveru v komunitu, čo môže byť významnou prekážkou rovnosti v oblasti zdravia a môže zlepšiť verejné zdravie. Záverečné zhrnutie.
Zdravotné sestry sú vhodné na poskytovanie kultúrne citlivej starostlivosti, pretože toto povolanie vo všeobecnosti pristupuje k lekárskej starostlivosti z holistického hľadiska a vníma pacienta ako celok, nielen ako chorobu alebo súbor symptómov. Tiež preto, že sú často prvým kontaktným bodom pacientov, majú sestry jedinečnú pozíciu na poskytovanie kultúrne citlivej starostlivosti v najskorších štádiách liečby.